Vítám vás u našeho webináře, který je dneska na téma, jak investuje fond Fidelity America. Spolu se mnou je tu Eva Miklášová, což je vlastně reprezentant Fidelity International pro Českou a Slovenskou republiku. Vítám tě, Evo. Tyto webináře jsou v podstatě nahrávané, toto je 27. webinář, takže na jakýkoliv z těch webinářů i na tento se můžete podívat na našem YouTube kanálu, který se jmenuje ING Bank Česká republika. A nebo pokud chcete vidět i prezentaci a proklikací v PDF formátu, tak můžete na naše stránky ingbank.cz a tam potom v investičních webinářích uvidíte přesně tady tu prezentaci i v podstatě audio a video záznam. Tak, pojďme na agendu. Jaká je v podstatě agenda dnešního dne? Nejdřív si řekneme v podstatě něco o Spojených státech, že je to dlouhodobý zdroj nových inovací, proč je to nejdůležitější akciový trh, jaké je politicko-ekonomické prostředí ve Spojených státech, jaký je vlastně investiční proces tady toho fondu, jaká je jeho výkonnost, investiční příležitosti a jaké jsou s ní spojená rizika. Tak teď předávám slovo Evě, aby uvedla vůbec, proč je dobré investovat do Spojených států, případně do tady toho fondu. Ďakujem pekne. Takže keď sa pozrieme na akciový trh Spojených štátov a zameriame sa na obdobie po roku 2008, po veľkej globálnej finančnej kríze, tak keď si porovnáme tieto trhy so všetkými ostatnými akciovými trhmi, tak môžeme vidieť, že americké akcie mali najlepšiu výkonnosť v porovnaní všetkých ostatných trhov. A tiež, keď sa pozrieme na posledných 6 kvartálov dozadu, tak posledných 6 kvartálov mali konštantný rast na týchto trhoch. Ak si spomenieme na čo sa udialo po výsledkoch volieb v Amerike, tak dlhodobo už prevládá veľmi pozitívny sentiment na týchto trhoch. A to sa jedná či už o dôveru spotrebiteľov, alebo sa jedná o dôveru vlastne podnikateľského prostredia. Tiež fundamentálne údaje stále ešte nesklamali, čo sa týka amerických trhov, keď sa môžeme zamerať napríklad na trh práce, alebo ziskové marže sa nachádzajú na veľmi vysokých úrovniach. Na trhu práce je v podstatě dneska plná zaměstnanost v Americe, podobně jako třeba v České republice je těžké najít novou pracovní sílu. No, presne tak. Tiež ako po voľbách prezidenta pokračoval vlastne pozitívny sentiment, ktorý sa preniesol z roku 2016 aj na začiatku do roka 2017. No, čo sme spozorovali, tak že táto politika administrácia nebola schopná presadiť tematiku ohľadom Obamacare, čo vlastne mierne narušilo tento sentiment v Amerike. Takže investori si začali klásť otázky, ako bude schopný nový prezident presadiť politiku napríklad ohľadom spomínaných daňových reforiem alebo fiškálnych stimulov. No ďalej, keď sa pozrieme na monetárnu politiku na amerických trhoch, tak sme vlastne boli svedkami zvýšenia sadzieb na 1%. A ešte v roku 2017 očakávame také 2, možno 3 nárasty týchto sadzieb. A vnímáš, že to zvýšení sazeb je spíš negativum nebo pozitivum pro akciové trhy? Viac menej, čo sme zaznamenali pri prvých 2 zvýšeniach, tak myslím, že absolútne to nejako akciové trhy nedosiahlo. Hlavne z toho dôvodu, že toto zvýšenie týchto sadzieb bolo už ocenené v tých trhoch. Tiež závisí od toho, ako bude Fed komunikovať tieto zvyšovania sadzbu, keď to bude komunikovať veľmi jasne investorom, že plánuje zvyšovať tieto sadzby, tak by to nemalo spôsobiť nejakú volatilitu. Samozrejme, z dlhodobého hľadiska, keď budú sadzby vyššie, tak to budeme mať fundamentálne vplyvy samozrejme na spoločnosti, lebo si budú požičiavať za vyššie úroky. Tým pádom budú mít vyššie náklady a nižšie zisky, presne tak. Ale čo týka volatility a nejakého sentimentu na trhoch, tak zatiaľ Fed veľmi dobre komunikuje zvýšenia týchto sadzieb. A tiež Fed komunikuje, čo na poslednom zasadaní opäť spomenul, že on bude zvyšovať tie sadzby na základe, aké budú fundamentálne údaje v Amerike a ako náhle by mala byť možnosť nejakého rizika, že by zvyšovanie sadzby mohli narušiť to
tento Ten rast HDP dobrý a ekonomický dobrý vývoj ekonomický presne dodnes. vývoj, aký máme momentálne, tak samozrejme by s tým zase to adaptovalo, alebo prípadne odsunulo. Čo sa stalo vlastne v roku 2016, tam malo byť 4-krát mali zvýšiť sadzby a nakoniec z toho neboli 4 zvýšenia sadzieb. Možno ešte spomeniem, čo týka, bola to veľká téma pred rokom a viac ako pred rokom boli ceny energií. Tam sme opäť zaznamenali miernu volatilitu ohľadom cien energií a to z dôvodu, že v Amerike sa zvyšujú zásoby. De facto, keby sa tie zásoby príliš veľmi začali ďalej zvyšovať, tak by to mohlo mať aj možno nejaký negatívny efekt, aby mohlo by to ovplyvniť to rozhodnutie OPECu o zníženie produkcií, že by to mohlo negatívne ovplyvniť tie zásoby. Kdyby už nebyla kapacita skladovat dál ropu Presne a tak. benzín a další pohonné hmoty, tak by to mohlo Presne tak. působit na ceny energií negativně Ano. a tím pádem ty firmy, které jsou v energetickém průmyslu, by mohly trpět. Áno. Ale to je na druhej strane, keď sa pozrieme na druhú stranu mince, tak zase to je vlastne pozitívum pre Ameriku, že sa stáva nezávislá, čo sa týka produkcie ropy. A to znamená, že ako jeden z dôvodov, prečo vlastne Amerika by mohla byť zaujímavá pre investorov, tak jeden z tých dôvodov, okrem iných, ktoré ešte budeme menovať, je to, že sa vlastne je schopná si vyrábať túto ropu a je nezávislá. Tak já se tě zeptám, proč si vlastně myslíš, že je americký trh vhodný k dlouhodobému investování? Presne tak. Vlastne, čo sme sa teraz rozprávali, tak to boli viac menej, to je momentálne situácia momentálna, čo sa týka, čo sa deje na amerických trhoch, ale nás ako investorov, samozrejme sme dlhodobí investori a nás zaujíma, že ako sa budú tie trhy vyvíjať do budúcna. A na čo sa tiež pozeráme, je, že ako sa vyvíjali v minulosti a hľadáme, že čo sú vlastne tými hnacími motormi tých jednotlivých trhov. A keď sa rozhodujeme ako investori, či investujeme do Európy, Ameriky, Ázie, buď na rozliacie trhov, takže sa pozeráme okrem na tie fundamenty, sentiment a iné údaje, tak sa tiež pozeráme viac menej na trendy, štruktúrálne trendy. Minulý webinár som mal o demografii. A napríklad jeden z trendov je napríklad sú inovácie. No a keď sa pozrieme na americký trh, tak je Amerika je všeobecne z jedným najväčších inovátorov vôbec na celom svete. Majú jedný z najväčších výdavkov do výskumu a vývoja v rámci celého sveta, čo týka aj podporanie, či už chceš vzdelanie, školstvo, univerzity, samotný výskum. A myslím, že je to vec alebo téma, o ktorej nemusím nikoho nejako extrémne presviečať. Stačí sa len pozrieť na grafe, vidíte čisto len znázornenie pár príkladov, čo môžeme menovať, že tieto inovácie prišli napríklad z Ameriky. Máme tam žiarovku, elektrický šporák, mikrovlnka, dáme tomu televízor, laser a ďalej GPS a tak ďalej a tak ďalej. Takové ty věci, které dnes už nám připadají běžné, ale v minulosti samozřejmě musel někdo vymyslet a někdo zmonetizovat. Presne tak. No a nie je to len o týchto vlastne inováciách a výskumu a vývoja, ale keď sa pozrieme, vidíme tam aj pár známych značiek, tak vidíme, že dneska tie celkové svetové, globálne najväčšie značky, najsilnejšie pochádzajú z Ameriky a tým menujem Apple, Coca-Cola napríklad a ďalšie. Takže to je jedna vlastne z témov, že prečo by sa investor mal pozerať aj vlastne na ten trh Ameriky. Když se podíváme tady na ten další slide, tak je v podstatě na něm vidět, jak velký je americký trh porovnání, americký akciový trh v porovnání s ostatními akciovými trhy. Že i v rámci regionu, přestože Amerika, dejme tomu, má něco přes 300 milionů lidí a nějakou rozlohu, tak když se podíváme a v porovnání s těmi ostatními regiony, že je opravdu tak veliká, čím to je? Amerika, viac menej vy ako investori a my ako investori si viac menej, keď investujeme do globálneho indexu, tak sa Amerike nevyhneme. Či chceme, či nechceme, keď investujeme do svetových akcií, do globálnych akcií, tak máme viac ako 50% investované v amerických trhoch. Viac menej Amerika je jeden z tých najstarších, viac menej, že historicky má najväčšiu tradíciu, čo sa týka kapitálových trhov a investovania. Čo v porovnaní napríklad s Českou republikou je novodobá záležitosť pre bežného amerického občana. Už na strednej škole je bežné si vlastne nakupovať nejaké tie svoje akcie celkovo
je tam tá história, tá tradícia oveľa dlhodobejšia ako v iných tých krajinách. Takže i to vnímání mezi těmi obyvateli je mnohem víc jakoby podporuje investování do akcií. A tím pádem. Áno, áno. Je tam ten trend tých kapitálových trhov a toho investovania oveľa starší a má tú svoju tradíciu. Takže pre investorov, keď investujete do globálneho fondu, tak máte stále 50% v Amerike. A je spousta zahraničních akcí, kdy se vlastně rozhoduje, kde upsat své akcie. To znamená, na kterou burzu jít, tak často zvolí Ameriku právě protože je tam vysoká likvidita a je pro ně mnohem jednodušší získat lepší cenu než třeba někde na jiném trhu, kde třeba ta cena nemusí být tak dobrá. Áno, čo sa týka amerických trhov, tak tam je tá likvidita naozaj vysoká a tam sa naozaj najrýchlejšie dostávajú všetky informácie na trhu do cien. Alebo na trhoch, ktoré sú menej likvidné, napríklad na rozvíjajúcich sa trhoch, tam už ten čas medzi tou informáciou, čo sa dostane, čo je verejná, čo sa zverejní a tou cenou tých akcií, tak tam je nejaký ten časový priestor, kým sa to odzrkadlí. A v Amerike proste, a to je aj veľká výzva pre investorov, tam nájsť viac menej nejaké akcie, ktoré sú podhodnotené a ešte není tam tá informácia na trhu, ktorá by vlastne je tam veľmi rýchlo pre ten proces. Protože ty informace se tam dostávají na trh mnohem rychleji a je tam spousta analytiků, kteří hodnotí ty akcie a tím pádem ti tradiční investoři ví jednodušeji, jakoby, jaká je ta pravá hodnota té akcie. Presne tak. Je to viac menej jeden z najviac analyzovaných trhov na svete. Když se podíváme tady na ten slide, tak Evo, jak vypadá vůbec dlouhodobý vývoj amerického akciového trhu? A samozrejme, môžeme tu rozprávať o inováciách, môžeme tu rozprávať o tradícii amerického trhu, ale všetko by to boli len naše diskusie, keby sme nemali aj nejaké reálne podklady a reálne čísla k týmto informáciám. A na tomto slajde vidíte vývoj indexu Dow Jones od roku 1950. Takže máme tu relatívne veľmi dlhý vývoj tohto trhu. A môžete si na tomto grafe povšimnúť, že naozaj tých kríz od toho roku 1950 do roku 2015 bolo relatívne mnoho. A stále tá krivka má smerovanie pozitívne smerom nahor. Takže môžeme z toho usúdiť, že americké trhy majú naozaj rastu plynule, aj napriek tomu, že sme prekonali ropnú krízu, prekonali sme ázijské krízy, prekonali sme prasnutie internetovej bubliny a poslednú krízu v roku 2008 na globálnych finančných trhoch. Takže je to vlastne trh, okrem toho, že má tradíciu, okrem toho, že je založený na inováciách, tak vidím, ten trh dlhodobo rastie plynule a z toho osudzujeme, že ty trhy môžu byť zaujímavé pre investorov aj naďalej. Já bych k tomu jenom podotknul, že jakoby každý akciový trh samozřejmě přirozeně postupně, pokud není úplně šíleně přeceněný, jako je třeba příklad japonského trhu na začátku 80. let, tak každý akciový trh postupně roste právě díky tomu, že ty firmy neustále generují zisky. Presne tak. A ty zisky nějakým způsobem dávají zpátky akcionářům, buď v případě buď dividendami nebo zpětným nákupem akcií. Takže jakoby je tam ten trend postupně rostoucí v dlouhodobém hledisku. Sú to firmy, ktoré boli v minulosti malými firmami, stávajú sa, rastú, generujú zisky a čím tým ďalej, tým viac sa vlastne rastú tie firmy spolu a tým celý rostou im tržby, presne tak. Tak když se podíváme tady na ten slide, tak mě jakoby zaujalo, že všichni teďka mluví o tom, že akciové trhy jsou na svých historických maximech. Proč vůbec jakoby investovat do trhu, který jakoby vylezl nad hodnotu, kde byl původně? Áno, myslím, že je to pravda. Myslím, že aj vy, diváci, ste nie sa stretli raz s titulkami v novinách, že akciové trhy sú na maximách, ocenenia sú vysoké. A je to vlastne veľmi častá otázka, ktorú si aj my kladieme. Pozeráme sa na to z rôznych strán a snažíme sa to nejako logicky rozargumentovať. Čo vidíte vlastne na pravom slajde, tak je vlastne klasický Shillerov Price Earnings Index, na ktorý sa pozerajú investori, keď sa analýzujú, aké sú drahé alebo lacné americké akciové trhy. No a môžete vidieť, že naozaj je to fakt, že momentálne sa ceny v porovnaní s historickými cenami nachádzajú na
maxima. To znamená, že sme nad historickými priemermi. Ten index v podstatě říká, kolik ten investor zaplatí v porovnání se ziskem, která ta společnost v současné době generuje. Presne tak. A pri porovnaní sa pozrite aj na ľavý graf, kde vidíme výnosy 10-ročných štátnych dlhopisov amerických a ziskové výnosy amerických spoločností. No a vidíte na tomto grafe, že tá tmavo-modrá línia sú tie výnosy ziskov a akciových spoločností a svetlo-modrá línia sú tie štátne dlhopisy. A vidíte, že tie výnosy z tých akcií sú ďaleko vyššie momentálne v dnešnom prostredí ako tie výnosy z tých štátnych dlhopisov. Niektorí investori si to vysvetľujú tento jav, že OK, tak to môže byť istým spôsobom odôvodnenie, prečo momentálne máme také vysoké ohodnotenia, že investori nevedia, je ťažké nájsť nejaký ten výnos, je ťažké nájsť výnos 10-ročných štátnych dlhopisov, kde sa nachádza na historických minimách, preto sú ochotní zaplatiť viac za akcie, kde ten výnos je. No stále my ako investori sme si nechali možno dve otvorené otázky, nad ktorými sme si zamýšľali. Prvá otázka bola, teda, či môžeme sa spoľahnúť na tie porovnanie sa s historickými oceneniami v dnešnej dobe, keď sme v dnešnej dobe takmer pri nulových výnosoch, veľmi nízkych sadzbách, čo v minulosti nebola téma, keď sa pozrieme na dlhodobú históriu. Či to môžeme relevantne porovnávať, tie ocenenia s minulosťou? To je prvá otvorená otázka, ktorú nechám nezodpovedanú. A druhá otvorená otázka, ktorú tiež nezodpoviem, na ktorú sa tiež investori zamýšľajú, je, či tento trend vysokých ziskových marží a vysokých ocenení je nejakým novým trendom, ktorý má pokračovanie do budúcna, že či to je nejaká nová realita, alebo je to nejaký signál toho, že prichádza nejaká korekcia. To je ďalšia téma, na ktorou sa investori zamýšľajú. Takže jsme tu mohli shrnout v podstatě tím vyjádřením, že v současné době je sice akciový trh relativně absolutně nahoře, co se týče valuace, co se týče jeho ceny, drahosti, ale v porovnání s dluhopisy je pořád mnohem atraktivnější než to, co nesou. Relatívne s dlhopisy, áno, presne tak. Tak když se podíváme tady na ten slide, tak my jsme vlastně viděli po nástupu Trumpa zhruba 15% nárůst na amerických akciových trzích. Čím to je, že ty trhy tak pozitivně zareagovaly vůbec tady na to jeho zvolení? Si myslím, že všetkým nám z nás nebolo jasné, ako budú tie trhy reagovať po výsledkoch volieb, že vyhrá pán prezident Trump. Bolo to úplný opak, ako vlastne viac menej veľkí investori očakávali. A nakoniec z najhorších scenárov sa stal najpozitívnejší sentiment, ktorý presiahol až do roku 2017. Jedna vec je, že pán prezident Trump má veľmi prorastovú tú svoju politiku. Prorastovú politiku v zmysle toho, že ako sľuboval, sú fiškálne stimuly, pod ktoré patrí napríklad investovanie viac do infraštruktúry alebo do obranných odvetví obrany. Druhá, a samozrejme, z čoho samozrejme bude krajina profitovať tým, že začne investovať do infraštruktúry, to vlastne nabehne celý ten hospodársky, tým pádom začnú spoločnosti viac a tak ďalej a tak ďalej. Tak viac menej cieľ tých fiškálnych stimulov je vlastne nakopnúť rast, čo sa snažila o to monetárna politika posledných, 10 rokov, čo sa nepodarilo až tak, ako sa očakávalo. Nepodarilo sa im tú infláciu narast tak, ako sa očakávalo. V podstatě je to jakoby předání té štafety od monetární politiky, centrální banky k fiskální politice. Presne tak. Otázka je, že ako to bude, či to reálne bude fungovať, keďže vieme, že v Japonsku to nemalo až také pozitívne výsledky. No ale samozrejme to je prvý vlastne fakt toho, čo vlastne spôsobil zvýšený ten sentiment. Druhé sú daňové reformy. Nový prezident cieli znížiť daň z príjmu právnických osôb, čo je momentálne okolo 35%, pod 20% a konečný cieľ je 15%. Čo je dosť agresívny cieľ, by sme to tak mohli nazvať. Myslíš, že to je vôbec reálný a že ho ta jeho vlastní strana republikánská pustí do takového snižování?
Ako poprvé, republikánska strana sa už dlhodobejšie snažila o zníženie daní. Zatiaľ sa neboli žiadne výsledky z toho. Otázka, určite, ja neviem, ťažko odpovedať na túto otázku, lebo je možné, že sa mu podarí znížiť nejakú tú daň. Otázka je, nakoľko sa mu podarí znížiť a či dodrží ten cieľ tých 15%, čo ale samozřejmě každé snížení je vnímáno pozitivně akciovými trhy a možná ani právě investoři si nemyslí, že se mu podaří snížit daně až na 15%, ale jakékoliv snížení bude Priemer OECD krajiny 22,5%. To znamená, že keď sa dostane vôbec okolo tých 20%, tak stále, už hoci, ako si povedal, je to pravda, hoci aké zníženie daní samozrejme je pozitívne pre biznis. Lebo tým pádom si môžu firmy nechávať viac hotovosti zo zisku a reinvestovať to buď do nového biznisu, alebo prípadne vyplácať svojich akcionárov, čo bude pozitívne pre tieto trhy. No a samozrejme sú sektory, ktoré budú profitovať z týchto fiškálnych reforiem, ako napríklad samozrejme finančný sektor, energetický sektor, telekomunikácia a tak ďalej. No máme tu ešte druhú stranu tejto novej politiky, čo boli hlášky ohľadom obchodu, ohľadom imigrácie a tu je vlastne ešte veľmi neisté, že akým smerom sa to bude pohybovať. A to je vlastně spíš asi dáno tím, jak Trump jakoby verbálně podporoval některé sektory, jako je energetika a tak dále. U ostatních to tak není. Presne tak. Když se podíváme tady na ten slide, tak tam je vidět v podstatě, že dneska jsou veřejné kapitálové výdaje na historických minimech. Znamená to něco pro investory? Presne tak. Vlastne na slide vidíte viac menej, ako momentálne vyzerajú tie verejné kapitálové výdaje v porovnaní s HDP. To znamená, že je tam potenciál toho nárastu tým fiškálnym stimulom, že keď začne ten fiškálny stimulus fungovať, tak tým pádom je tam potenciál nárastu. Budou mít víc peněz a současně můžou víc investovat a tím pádem se dostaneme do nějaké historické průměry. Což zase zvýší tržby dalším firmám, protože ty budou těžit přesně z toho, že jiné firmy utrácejí za jejich zboží, služby. Áno. No a čo vidíte na pravom grafe, tak tiež znázornené, že koľko percent za vlastne výdavkov momentálne na obranu v rámci HDP. Tiež je to na veľmi nízkych úrovniach, takže tam tiež je to jedna z oblastí, kde sa nový prezident chce zamerať. O daniach sme hovorili, viac menej vidíte tu príklad, ako by sa chcel, na aké úrovne by sa chcel vlastne nová reforma daňová dostať. Takže je to tých 15% v porovnaní. Ambiciozních. Když se podíváme tady na ten slide, tak je tam vidět, že veřejný dluh pořád roste. To je jakoby znepokojující informace, nebo to není znepokojující? Keď sa pozrieme už vôbec v porovnaní ešte pred krízou roku 2008, tak dlh sa začal ešte viac narastol. Čo môže byť znepokojujúce na tomto je to, že keď začne Fed zvyšovať sadzby a dostane sa na pôvodné úrovne, tak to samozrejme bude mať negatívny efekt aj z toho dôvodu, že je ekonomika príliš zadlžená. Každý dlží každému, viac menej. A preto je to aj jeden z dôvodov, prečo si myslíme, že Fed sa nedostane na úrovni z predkrízovej. Preto je to jeden z dôvodov, prečo hovoríme, že aj naďalej bude mať význam napríklad investovať do dividendových akcií, že dividenda bude stále atraktívna, aj keď sadzby budú možno rásť, lebo proste to, že to zadlženie je na svete také vysoké, tak vlastne istým spôsobom to bude brániť, aby sa tie sadzby dostali na také hodnoty, aké boli vlastne pred krízou. Jaký je vlastně investiční proces tady toho fondu? Jak má investor investovat v dnešní době nízkých úrokových sazeb a relativně vysokých valuací? Ty ceny jsou relativně vysoké. Viac menej, keď investor si povie, OK, idem investovať do Ameriky dlhodobo, tak má viacero možností, akou formou môže na týchto trhoch investovať. Je jedna stratégia, ktorá by sa dalo povedať, že by mohla byť vhodná na obdobie, kde sú práve tie valuácie, tie ocenenia na tých vysokých hodnotách. A tá stratégia sa nazýva hodnotová stratégia. Táto stratégia vlastne bola prvýkrát, bolo o nej počuť v roku 1934, takže už to nejaký ten čas je, Benjaminom Grahamom a Davidom Dodd.
Oni vlastne napísali spis analýza akcií, kde prvýkrát spomínali túto stratégiu. Táto hodnotová stratégia, tzv. Value, po anglicky value investing, je vlastne základný kameň tejto stratégie je to, že investor úmyselne vyhľadáva spoločnosti, ktorým rastú predaje, ktorým klesajú zisky a tým pádom im klesá cena. To znamená, že investor sa naozaj zameriava na spoločnosti, ktoré sú lacné. A to je porovnáva tú cenu s históriou, ako mala tá spoločnosť a samozrejme aj v porovnaní s konkurenciou. Tým pádom nakupuje aj v prostredí, keď sú top spoločnosti v indexe veľmi s vysokými valuáciami, tak on nakúpi vlastne spoločnosti, ktoré sú lacné. Kvôli tomu, že tie spoločnosti majú tie fundamenty ako zisky a predaje na minimách. Z toho ale vyplýva, že portfólio manažer sa musí veľmi zamerať na to, aby spoločnosť mala potenciál nárastu do budúcna. Lebo ak to nie je ten prípad, tak samozrejme spoločnosť potom ďalej ide dole a môže skrachovať. Preto sa musí tento investor zamerať na to, aby videl nejaký ten potenciál, že naozaj tie zisky sú teraz dole, cena je dole, tak on to kúpi lacne za atraktívnu cenu, ale vidí tam ten potenciál, že do budúcna opäť tie predaje začnú rásť, tie zisky začnú rásť a tým pádom má na tom ten kapitálový zisk, že to kúpi lacno a potom to môže predať, keď to narastie. Čo je veľmi dôležité pre každého portfólio manažera je trpezlivosť a disciplína, lebo nie každý portfólio manažer to zvláda proste nakúpiť spoločnosť a čakať, kedy príde ten moment toho obratu. A nie vždy to je otázka pár mesiacov a niekedy si fond manažer môže počkať na to aj 3 roky. A väčšinou, keď sa jedná o americké trhy, tak táto stratégia na amerických trhoch je ešte náročnejšia, lebo ako som hovorila na začiatku, každá informácia je veľmi rýchlo už v tých cenách na tom trhu. To znamená, že keď fond manažer chce nájsť také spoločnosti, ktoré sú podhodnotené, tak musí pozerať veľmi dopredu. A jít proti tomu proudu, který zrovna řekl, tahle ta akcie není až tak atraktivní a ten portfolio manažer si musí myslet opak a musí mít pravdu. Presne tak. No a fond manažer vlastne fondu America Fund vyberá touto stratégiou tie jednotlivé akcie do portfólia. A čo je pre neho veľmi kľúčové, on sa pozerá na akciu, vidíte to na obrázku napravo, a vyberie si spoločnosť, ktorej poklesli zisky, poklesli predaje a dostali sa na nejakú minimálnu hodnotu v porovnaní s históriou, v porovnaní s konkurenciou. A on sa pozerá na tú spoločnosť tak, aký je maximálny pokles, čo tá spoločnosť môže mať. A väčšinou si vyberá spoločnosť, ktorá má už tak nízke ohodnotenie, že keď je tá spoločnosť tu, tak už môže naozaj minimálne poklesnúť. Aj keby sa čokoľvek stalo, tak už ten pokles v porovnaní s tou históriou je minimálny. Protože je tak levná, že... Je tak lacná, že presne tak. A druhá strana je, že aký má maximálny nárast. A ten musí byť maximálny, lebo tam potom, keď je spoločnosť tak nízko, tak väčšinou musí byť ten náraz veľmi výrazný do budúcna, aby sa dostala buď na tie svoje historické úrovni, kde bola predtým, prípadne na úrovni, ako je momentálne konkurencia. A to vidíte na tom ľavom grafe. Tam je tá jedna strana viac menej vykývená doprava. Není to normální rozdělení, ale... Neviem, jak sa povie po česky, skew, ja to taky znám jenom anglicky, popravde. No. Takže vlastne, a to je vlastne ten maximálny upside. A samozrejme, čo je veľmi kľúčové, ešte toto dopoviem k tej stratégii, na to fond manažer tohto fondu sa pozerá na hotovostné toky. On v minulosti pracoval v jednej spoločnosti, kde bol na finančnom oddelení a on videl, ako je dôležité, aby spoločnosť mala hotovosť. Lebo predstavte si, keď spoločnosti začnú klesať predaje, hej? Začnú klesať predaje, náklady ostanú rovnaké. Tým pádom začnú klesať zisky. Ale spoločnosť stále má nejaké dlžoby k svojim dodávateľom, od ktorých vlastne nakupuje alebo odberá nejaké tie materiály alebo nejaké tie tovary, ktoré ďalej vyrába a predáva, presne. A čo tá spoločnosť v tej chvíli môže spraviť? Ako náhle začne mať problém tá spoločnosť s likviditou, že nemá dostatok tej hotovosti na ten vôbec kolobeh fungovania, tak vtedy môžeme povedať, že má naozaj reálny problém, lebo potom musí začať znižovať
zásoby, stavy, musí začať znižovať kompletne produkciu, musí zmeniť dodavateľov, musí začať používať lacnejšie materiály. A má problém s placením dlhu? Má problém s placenými dlhmi a už sa to naboluje, musí si brať nové dlhy a tým platiť krátkodobé vlastne pohľadávky a dostáva sa do kolobehu. A je veľmi ťažké sa už z takéhoto kolobehu bicykliť naspäť a už potom narásť. Takže na toto si dáva fond manažer veľký pozor, aby nakupoval spoločnosti, ktoré majú dobrú hotovosť a sú schopné ustať bežný chod biznisu aj v tých fázach, keď im poklesnú predaje. Tým pádom ich kúp. Které generují peněžní toky z operativní činnosti a současně můžou i investovat do dalšího růstu. Presne tak. Takže to je veľmi kľúčové pri tejto stratégii fond manažera. Když se podíváme na další slide, tak jak vůbec probíhá to sestavení portfolia, které dělá portfolio manažer? Takže vlastne ako keď pár z vás sledovali nejaké predošlé predošlé webináre, tak takisto America Fund, ako aj ostatné naše fondy, vyberá fond manažer stratégiou bottom-up stock picking, takže vlastne z dola nahor. Takže sa zameriava najmä na spoločnosti jednotlivé. Takže fond manažer si zoberie, dáme tomu, 3000 spoločností, ktoré najprv analýzuje kvantitatívne, pozerá sa, väčšinou screenuje podľa toho jeho stratégie, že ktorým poklesli predaje, ktorým poklesli zisky. No a potom sa na ne pozerá už detailne, že aké majú tie, podľa výročných správ si prepočíta rôzne ukazovatele, pozerá sa, ako som spomínala, tie hotovostné toky, aký majú likviditu a tak ďalej. No a posledným krokom, že čo si vyskrinuje týmto spôsobom, má 80 až 100 akcií a potom ešte, keď chce investovať tých 50 až 60, tak ešte sa aj s každou spoločnosťou stretne. Lebo to je dôležité, keď vidí, že spoločnosť zvýšila zadlženie, tak jedna odpoveď môže byť, že zvýšila zadlženie preto, lebo potrebovala hotovosť na to, aby si splatila svoje krátkodobé záväzky svojim odberateľom, dodávateľom. A to môže mať negatívny efekt. Ale druhá vec, keď si zobrala nejaký dlh na to, aby investovala do nového produktu, tak to môže mať zase pozitívny efekt. Takže je veľmi dôležité potom viesť tú diskusiu s tým finančným riaditeľom danej spoločnosti, ktorú vyberáme a zistiť, čo sa skrýva za tým. Lebo pre analytika je viac dôležitejšie, ako sa pozerať na tie čísla a na tie ukazovatele, si klásť otázku prečo. Ku každému číslu si musí povedať, prečo je to číslo také, aké je. A tieto otázky sa najlepšie odpovedajú reálnym osobným stretnutiam s tou firmou. Čím je Fidelity vyhlášená oproti ostatním investičným spoločnostem? No, my vo Fidelity vlastne každá jedna spoločnosť v portfóliu, tak s každou jednou spoločnosťou sa fond manažer videl. A nie je to len predtým, ako ju kúpil do portfólia, ale aj keď ju mal v portfóliu, tak stále tam sú pravidelné také kvázi update stretnutia s tými spoločnosťami. Když se podíváme na těch top 10 pozic, tak vůbec kam ten fond investuje, do jakých společností, do jakých sektorů? Takže fond vlastne investuje do rôznych sektorov. No najvyššie zastúpenie má sektor informačných technológií, ktorý je približne vo výške 27,9%. To má najvyššie zastúpenie a ten sektor má aj nadvážený voči indexu. Potom je tam veľmi vysoko zastúpený finančný sektor. Ten má okolo 19,6% portfóliu. Čím to je vôbec dané, že zrovna tady ty dva sektory? Ono viac menej, ako som hovorila, on je vlastne bottom-up stock picker. To znamená, že on si pozrie tie svoje sektory podľa toho, aké má tie spoločnosti, ale on na báze jednotlivých spoločností objavil atraktívne príležitosti, ktoré boli veľmi podhodnotené a majú potenciál rastu. A napríklad finančný sektor, tam je ten potenciál aj spôsobený aj mierne tým politickým prostredím, že finančné spoločnosti... Sa snižuje regulace. Po prvé, regulácia sa znižuje a po druhé, keď začnú raz sadzby, tak finančné spoločnosti budú na tom profitovať, že budú mať väčšie zisky z toho, keď budú požičiavať peniaze, budú mať vyššie úroky. Takže ten portfolio manažer se nedívá na to, že by chtěl do tohoto sektoru, protože je atraktivní dát určitý množství peněz, ale dívá se na to, jaký spoločnosti vybrat. Jeho vlastne, keby ste si s tým Angel a Gudo, portfolio manažer, keby ste si s ním sadli, tak on vám naozaj bude 2 hodiny rozprávať o jednotlivých spoločnostiach a riešiť naozaj detaily o tých spoločnostiach a zameriavať sa a analyzovať ich a on vlastne není veľmi, nezamerie sa veľmi na ekonomiku a základne z hora sa nepozerá, že taký sektor alebo taký. On naozaj objaví tie spoločnosti z dola a podľa toho vlastne. Ale väčšinou, nevždy, ale niekedy to zvykne odzrkadliť tú danú situáciu, aká je momentálne, aj top-down. No a aké spoločnosti
by ste tam mohli poznať napríklad Oracle. Oni vlastne inovujú v rámci cloudových riešení, to je vlastne ten ich smer. No, databázová spoločnosť, veľká IT firma. Presne tak. Dodavateľ. No potom tam je Molson Coors, pivovar, dajme to. No a potom sú tam ešte farmaceutické spoločnosti. Tiež jedna z vecí, na ktorej sa zameriava alebo pozerá, sú fúzie a akvizície, alebo väčšinou, keď sa spoločnosť fúzuje, tak tá cena potom vlastne zvykne narásť do budúcna. Tak když se podíváme na výkonnost toho fondu, tak můžeš ji nějak okomentovat a okomentovat ten poslední jakoby mírný pokles na konci? Tak keby investor vlastne investoval 5.11.2013 do tohto fondu, tak by mal ročne 9% na ročnej báze prepočítané. Keby investor investoval pred 3 rokmi, tak by ročne dostal 7,7%. No a keby investoval minulý rok, tak 9,7%. No na čo sa my ešte pozeráme, je index, s ktorým sa porovnávame. Lebo väčšinou sa snažíme prekonať ten index, byť lepší ako index. No a ako si môžete všimnúť, tak za posledné obdobie sa fond manager ten index neprekonal. A vždy je za tým veľmi racionálny dôvod, prečo ten manažer neprekonal index, lebo fond má danú stratégiu a index je jednoducho skupina všetkých firiem a nadvažujú tam veľké mená s veľkou trhovou kapitalizáciou. No a momentálny dôvod za posledné obdobie tejto podvýkonnosti fondu voči indexu vlastne boli také, do 3 bodov by som to mohla zhrnúť. Prvý bod bol charakteristika štýlu portfólia. Ako som vám spomínala, fond je value investing, má hodnotový štýl. A keby som vám ukázala graf hodnotový štýl versus rastový, to je druhý, o tom som nespomínala, ale druhý štýl je rastový a ten nakupuje spoločnosti, ktoré vlastne sú veľké, majú veľké mená, silné značky a výrazne rastú, majú ten veľký rastový potenciál. Tak za posledné obdobie sa darilo viac rastovým akciám ako hodnotovým akciám a to bolo aj spôsobené s tým pozitívnym sentimentom, prorasteným sentimentom, tým nárastom po zvolení Trumpa. Takže to je jeden z dôvodov. Druhý dôvod je, že po zvolení Trumpa a od začiatku roku výrazne rastli akcie v IT sektore, konkrétne nazývame to FANG, Facebook, Amazon, Netflix a Google, zároveň plus Apple. A fond manažer, on hľadá podhodnotené akcie. On je ten hodnotový investor a tieto spoločnosti, čo som menovala, Facebook, tak si pozrite ocenenia týchto spoločností, kde sa nachádzajú. To sú typické rústové a ocenenia sú úplne na veľkých maximách. Tak to sú tie najdrahšie spoločnosti, ktoré vôbec človek môže kúpiť, keď chce kúpiť niečo drahé, tak kúpi tie spoločnosti. No a tie rástli najviac. Takže to sú spoločnosti, na ktoré by sa tento fond manažer ani nepozrel v tom portfóliu. On sa pozerá naozaj na podhodnotené spoločnosti s potenciálom do budúca nárastu, nie to na tých, ktoré sú už drahé. No a Apple, to je špecifický prípad. Apple má trošku zainvestované, alebo ak ste si všimli, tak za posledné obdobie klesli predaje spoločnosti Apple. A tam je ten Apple je taký celkom pekný príklad, že Apple má ten svoj veľký ekosystém, Apple ekosystém. A tiež je tam vlastne cyklus smartfónov. Tak pre portfólio manažera trošku mal investované do týchto spoločností kvôli tým poklesom predajov, ale nie dostatočne, lebo ten pokles nebol dostatočne, a to bol tiež dôvod, lebo potom Apple narastol a mal toho menej, tak to bol druhý vlastne dôvod podvýkonnosti. No a tretím dôvodom bolo, že tam mal nejaké zastúpenie v nejakých energetických spoločnostiach, ktoré boli tiež sa hýbou hodne s cenou ropy. Presne s cenou ropy. Čiže kompletne zostavená portfólia je fond manažer s tým zostavením veľmi spokojný. Má tam spoločnosti, kde vidí potenciálny nárast do budúcna, je trpezlivý, disciplinovaný a verí, že proste je to... určite by nemenil svoju stratégiu len kvôli tomu, aby sa zúčastnil nejakého krátkodobého rastu sentimentom. Já bych k tomu jenom dodal, že většinou každý ten portfolio manažer má určitý investiční styl, od kterého samozřejmě neuhýbá, protože má nějaký svůj vlastní charakter, svou vybudovanou strategii, kterou drží, protože už se osvědčila v minulosti. Presne tak. A on potom, a na druhou stranu ten trh má různé investiční nálady, takže jednou přeje jedním akcím, po druhé druhým akcím, takže prochází takovým cyklem, takže jakýkoliv krátkodobý pokles vlastně neznamená, že by ten portfolio manažer neměl dál generovat dobrou výnosnosť. Presne tak.
Takže do budúcna on má svoj štýl a kde verí, že tie atraktívne príležitosti čo objavil, tak majú vlastne ten katalizátor a ten potenciál, že do budúcna majú potenciál toho nárastu. Kto je vlastne portfólio manažerem? Tak tu je ten portfólio manažer, o ktorom sme hovorili. Takže Ángel Agudo je manažer fondu, on 9 rokov má skúsenosti ako manažer a samozrejme nie je to len o jeho jednotlivej osobnosti, je tam za ním ešte tím analytikov, ktorý analyzuje tie rôzne akcie. To znamená, či sú to už špecializovaní analytici na rôzne sektory, prípadne máme analytikov, ktorí sú zameraní len na nejaké spoločnosti. A na závěr, jaké jsou vlastně hlavní důvody, proč vlastně investovat přímo do tady toho fondu a nevybrat si nějaký jiný fond? Tak ja by som povedala, že pre investorov, ktorí investujú dlhodobo, tak Amerika je vždy súčasťou portfólia. Je ťažké byť na akciových trhoch a nemať Ameriku. Myslím, že viac menej to je nereálne. To znamená, že ako som spomínala dôvody, prečo Amerika, máme tu jeden dôvod sú ohodnotenia, sú príliš vysoké, na čo sú z ktorého dôvodu sú teraz investori opatrnejší. Druhý dôvod, tento fond má dobrú stratégiu na dnešné prostredie vysokých ohodnotení, lebo je to tá hodnotová stratégia. To znamená, že sa snaží hľadať spoločnosti, ktoré nie sú až také drahé. Takže preto na dnešnom prostredí vysokých ohodnotení mohla táto stratégia veľmi dobre pasovať. No a tretí dôvod je vlastne konzistentný štýl, ktorý dlhodobo funguje, disciplinovaný fond manažer, ktorý sa drží svoje stratégie, presne vie, na čo sa má pozerať, zameriava sa naozaj na tie hotovostné toky a má s tým skúsenosti z minulosti a tým pádom má aj samozrejme dobré výsledky v minulosti. V podstatě už jenom z hlediska diversifikace portfolia, to znamená rozložení rizika, vzhledem k tomu, jak Amerika je velký akciový trh, tak dává smysl určitě do ní investovat, pokud ten člověk už nevlastní nějaký globální akciový fond, který by v Americe měl výrazný zastoupení. Presne tak. Pokiaľ si investor sám zostavuje portfólio, tak Amerika by v žiadnom prípade u žiadneho investora nemala chýbať ako základný kameň portfólia. Tak já ti, Evo, děkuji za příjemné představení tady toho fondu Fidelity America. Současně děkuji našim divákům, kteří vydrželi přestože byl lední hokej, hrajeme s Ruskem a zajímají se tady o tu problematiku. A poprosím vás o vyplnění tady toho dotazníku a my se s vámi loučíme. Tak ďakujem veľmi pekne. Ak máte nejaké ešte otázky, tak potom na Michala. Pekný deň vám prajem. Děkujeme. Naschledanou. Naschledanou.